Testovanie na COVID-19 napreduje. Testovanie zohráva stále dôležitú úlohu v tom, akým spôsobom systémy zdravotnej starostlivosti bojujú proti pandémii. Existujú rôzne typy testov, ktoré pomáhajú rôznymi spôsobmi. Na Slovensku je dostupná už aj možnosť urobiť si antigénový rýchlotest na prítomnosť ochorenia COVID-19 v pohodlí svojho domova. Domáce testovanie funguje nasledovne. Postupujte dôkladne podľa pokynov. Výsledky uvidíte už po 15 minútach. Pozitívny výsledok znamená, že môžete byť infikovaní a mali by ste ostať okamžite v samoizolácii. Obráťte sa na svojho lekára a ak je to možné, absolvujte aj PCR test. Ak máte negatívny výsledok, ale cítite príznaky ochorenia alebo ste boli vystavení riziku, mali by ste nevyhnutne dbať na prevenciu a izolovať sa. Poradte sa so svojím lekárom, ktorý môže navrhnúť opakovanie testu o pár dní. Ak máte negatívny výsledok, nemáte žiadne príznaky, neboli ste vystavení riziku infekcie, existuje len malá šanca, že môžete byť pre ostatných vysokoinfekční. Nezabúdajte, že test zohľadňuje iba určitý okamih v čase a na výsledky je potrebné pozerať sa vždy v spojení s mierou rozšírenia infekcie vo vašom okolí, históriou kontaktov a ďalšími príznakmi, ktoré pociťujete. Domáce testovanie nám pomôže urobiť rýchlo lepšie rozhodnutia. Môže nám pomôcť rozhodnúť sa, čo spravíme, s kým sa stretneme a tiež, kedy máme vyhľadať lekársku pomoc. Testovanie je jedným zo spôsobov, ako môžeme všetci naďalej chrániť svoje zdravie a zdravie tých, ktorých máme radi. Mali by ste podstúpiť nový test, ak sa u vás vyskytnú akékoľvek nové príznaky alebo si myslíte, že ste boli vystavení vírusu. Vždy rešpektujte oficiálne nariadenia a bezpečnostné opatrenia. Cieľom tohto riešenia nie je nahradiť odporúčania vášho lekára. Obráťte sa na neho v prípade akýchkoľvek otázok týkajúcich sa testovania, jeho výsledkov či príznakov ochorenia.